Pekné útorkové popoludnia, priatelia tipéri. Týždeň sme začali parádne. Portugalský Nacionál vyhral 3-1 a my sme si zaknihovali ďalšiu výhru. Séria výher poteší, ale nebude to takto naveky. Skôr či neskôr treba byť pripravený aj na tie červené periódy. Poďme však na dnešnú analýzu, ktorú vám prináša tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Máme tu zaujímavý zápas v dohrávke 38. kola 4. anglickej ligy League 2. Zmerajú si tu sily Colchester, ktorý je na 22. priečke, a 8. tým tabulky Doncaster. Colchester je v lige zachránený, má trojbodový náskok, zápas k dobru a aj skóre oveľa lepšie ako Sutton, ktorý je na 23. mieste. Naopak, Doncaster môže dnes zabojovať o postupovú baráž. Potrebuje vyhrať, najlepšie o 3 a viac gólov, a môže poskočiť do top 7. Na 6. pri troche šťastia na 5. miesto. Predpoklady na to má. Ohromná forma v podobe 9 víťazstiev v rade znamená parádne načasovanie formy. Colchester United naposledy prehral na pôde Notts County 1-0. Veľmi ich to mrzieť nemusí, keďže predtým dvakrát vyhrali. Nad 7. Crowley aj nad seberovným Grimsby. Colchester má slabšiu defenzívu. Inkasovali gól v 8 z posledných 9 zápasov. Doncaster Rovers prichádza do tohto zápasu po domácom víťazstve 4-2 nad priamym súperom o baráž 6. Barrowom. Doncaster Rovers má efektívnu obranu, inkasovali iba 3 góly v posledných 6 zápasoch. Zároveň v tomto období nastrieľali 16 gólov, čo je znakom dokonale pracujúcej ofenzívy. Od roku 2016 vyhral Colchester United 2 vzájomné zápasy, Doncaster Rovers 3 zápasy a raz skončil zápas remízovým výsledkom. Napadalo v nich 16 gólov, pričom 9 strelil Colchester a 7 Doncaster. Gólový priemer činí 2,67 na zápas. Na teraz posledný vzájomný zápas sa odohral v novembri 2023 a skončil sa domácim víťazstvom Doncasteru Rovers 3-1. Colchester United je oslabený niekoľkými absenciami. Chýbajú stredopoliari Zach Mitchell a Marley Marshall Miranda, ako aj obránca Mandela Egbo. Doncaster Rovers nehlási žiadne absencie. Domáci Colchester má po sezóne, ktorá bola ako aj tie predtým nič moc, avšak teraz boli aj blízko zostupu. Dnešný zápas s vysoko motivovaným favoritom si budú musieť ešte odtrpieť. Keďže Doncaster potrebuje vyhrať s čo najvyšším rozdielom, ako aj fakt, že strelili 2 a viac gólov z 8 z posledných 9 zápasov, ma nabáda natipovať viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,80. Pod 1,70 nehrať. Na dnes je to všetko, priatelia. Majte krásny deň, príjemný večer, majte šťastnú ruku pri výbere tipov. Vidíme sa pri ďalšej analýze. Čaute.